ľudia, ja som Godzia. Vítam vás u prvého videa na kanále Goždy Futbol. Tento kanál bude zameraný na futbal, budeme ísť na ihrisku, budeme hrávať FIFU a budeme predikovať zápasy a pozerať si výsledky. Poďme rovno na to! Dneska si tu budeme strieľať s mojim verným kolegom Seasimečkom a dnes to bude pokračovanie mojej sérii na mojom teraz už vedľajšom kanále, aj keď má stále viacej odoberateľov, na štúdio Goždy Gang TV, kde sme mali sériu Tréning brankára na dedine, tak toto je nenaviazávajúce sa pokračovanie a ideme vycvičiť Seasimeho. Ja vás vítam pri prvej disciplíne. Prvá disciplína bude, že Goždy mu prijal loptu, cúva do brany a on strieľa. To čo bolo furt. Takže takto začína rozcvička pre brankárov na našej dedine. Takže Seasime tak tleskne, pískne, čo chce, ty mi dá znamenie a začne. Neverím, ja konečne poriadne strieľam na videu. Teraz som to zakrikol, čo? To bola ideálne prebratie. Seasime sa málo kedy v bráne mýli. Mierne komplikácie. Seasime, to je brankár. To je proste brankár. Škoda tejto strely z prvej. To bolo mierne zaváhanie Seasimeho. Toto tam nemám. Teraz si vykompenzoval to jeho minulé zlyhanie. I tried so hard and got so far, but in the end it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. Po anglicky jednoducho. Jednoduché ciele. Pokúsim sa tu udržať takú aktivitu a takú pravidelnosť, nie ako na mojom hlavnom kanáli. Teda už vedľajšom. Prečo? Myslím si, že touto strelou sa môžeme podariť rovno do druhej disciplíny. Takže v druhej disciplíne pôjde o to,
že ja tu budem mať loptu približne na úrovni tohto statívu, približne necelých 25 metrov od brány a tak sa asi názorne ukáže, ako bude v bráne, čo bude robiť. Takže bude sa vlastne dotknúť jednej tyčky, pribehnúť k druhej a teraz už chytá. A o tom toto je, že proste aj keď je unavený, tak musí mať tú kondíciu v bráne, musí mať aj tie reflexy, že v poslednej chvíli zabrzdiť, vyskočiť, proste nie je to jednoduché. A my si to teraz ukážeme, aký je asi dobrý bránky. Alebo iba to. Takže dúfam, že ste to všetci pochopili, ak nie, tak ste sprostí. The club isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go. Me and my friends sat at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and Dobre, to vystrihnem, lebo to bolo odvedzi dorožky. Proti smere behu je pre golmana smrteľné. Sa mi to javilo ako dobrá strela. Pnem to. More! Ľudia, myslím si, že touto zabitou strelou sa môžeme posunúť do tretej disciplíny. Táto druhá bola trochu kratšia, ale tretia bude otvorená. Poďme na to. Takže treťou disciplínou budú penalty. Seasime je, dá sa povedať, že taký slabší na penalty, ale to nevadí, pretože penalty sú slabí na väčšina brankárov. Penalta je to najťažšie pre brankára, čo môže chytiť. A preto si to spoločne so Seasimem ideme natrénovať. Iba problém je, že ja som veľmi hrozný strelec penalt. No. Čo som povedal, že on má problém, dobre, budem ticho radšej, lebo ešte ma utíšiť tento špinavec. Doľava k tyči. Toto bola celkom zle kopnutá penálta. Ale teraz vám ukážem dobrú kopnutú penáltu. Ponad bránu pekne. Harry Kane! A teraz... Dobre. Bola
Zmierená na brvno. Ďalšia penálta. Takzvané na Juraja Kucku. Pardon, to by zaletela hore do lesa. Vy to nevidíte, ale za touto tribúnou je, prosím vás, pekne les. Nahráme si to na body. Sásime, chytí, má bod. Dám gól, mám bod ja. Takto sme to robili aj v poslednom dieli. Vyhral on 4-1. Takže tu máme odvetu. Sásime, môžeme ísť na to. Jeho vajca. Very OK. Táto bola bezkompromisne kopnutá. Toto samotný Dibu neviem, či by. Ukazuje stehniska, lebo má malé vajtiská. Radosť vybrať tam, kde ju. Do stredu, tam sa bránkár mýli. Ale posledná jasná penálta rozhodne o víťazovi. Bude to Sásime, alebo ja? To sa už dozvieme za malú chvíľku. Tipy Sásime. Na Messiho kopnutá. Bohužiaľ prekopnutá. Je mi to ľúto, ale touto strelou sa ako lúzer lúčim s vami pri tomto videu. Ja dúfam, že sa vám páčilo. Ak hej, nezabudni podporiť lajkom, odberom. Ja dúfam, že sa vidíme v ďalších videí na tomto kanáli. Čau, čau!